Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Pivný puls, zhrnutí najdôležitejších noviniek z pivného sveta za minulý týždeň. Dnes začneme československou novinkou. Akciová spoločnosť Kofola Československo kupuje väčšinový podiel v skupine Pivovary CZ Group, ktorá je piatou najväčšou pivarnickou skupinou v Česku. Skupina vyrába tradičné značky pív ako sú Holba, Zubr a Litovel. Transakcia ešte musí byť schválená českými protimonopolnými úradmi. Ako ďalej uvádza spoločnosť, akvizícia umožní skupine Kofola rast v ďalšom stabilnom segmente s exportným potenciálom. Z ohľadom na špecifika pivného trhu zostanú Pivovary CZ Group samostatne riadeným pilierom Kofoly. Viesť ho bude René Musila, jeden zo zakladateľov a prevádzkový riaditeľ skupiny Kofola, ktorý sa po dokončení akvizície postaví na čelo pivného piliera. Za akvizíciou spoločnosti Pivovary CZ Group stoja okrem nápojárskej firmy ešte dvaja menšinoví podielnici. Kofola Československo AS sa stane 51% vlastníkom pivovarov. Ďalšími spolupodielnikmi sú investičná skupina RSJ, ktorá drží 29% a akciová spoločnosť Úsovsko s 20%. Zmluvné strany sa dohodli, že cenu transakcie nebudú zverejňovať. Kvasinky zohrávajú kľúčovú úlohu v pivovarníctve, transformujúc cukry z obilovín na alkohol a pridávajúc charakteristickú chuť pivu. Americké spoločnosti ako Barclay East sa snažia vytvoriť geneticky modifikované kvasinky. Táto technológia však vyvoláva kontroverzie a legislatíva v Európskej únii je k nej prísna. Barclay East upravuje DNA kvasiniek na vylepšenie chuti piva, napríklad pridaním tropických tónov marakuj a guavy. Spoločnosť tvrdí, že geneticky modifikované kvasínky sú spoľahlivejšie a ekologickejšie ako dodávky exotických plodov alebo používanie umelých aróm. Legislatívne obmedzenia však bránia ich používaniu vo väčšine krajín, vrátane Európy. Ďalšie spoločnosti ako Omega East Labs pracujú na geneticky modifikovaných kvasinkách, ktoré odstraňujú nežiaduce prvky alebo zlepšujú zakalenie piva. Pivovary v USA môžu využívať geneticky modifikované kvasinky s voľnejšími predpismi, ale ich používanie vyvoláva obavy. Niektoré pivovary, napríklad Lagunitas Brewing, experimentujú s geneticky modifikovanými kvasinkami, zatiaľ čo iné ako Carlsberg preferujú tradičné metódy šľachtenia. Kontroverzie okolo geneticky modifikovaných pív sa však zvyšujú a preto sa budúcnosť tejto technológie vo svete piva stále vyvíja. V Rusku zadržali dvoch vysokopostavených manažérov spoločnosti Baltika Breweries, ruskej dcérskej spoločnosti dánskeho pivovaru Carlsberg. Podľa ruskej tlačovej agentúry Interfax čelia obvineniam z podvodu. Prípad sa týka práv spoločnosti, ktoré obaja muži údajne získali nezákonne. Baltika Breweries sa v súčasnosti nachádza v správe ruského štátu. Carlsberg obvinenia odmietol. Snahy ruského štátu ospravedlniť nezákonné prevzatie nášho podniku v Rusku teraz vedú k tomu, že sa terčom útoku stali aj nevinní zamestnanci. Citovala z vyhlásenia spoločnosti dánska tlačová agentúra Ritzau. Carlsberg je jednou z najväčších pivarnických skupín na svete. Mesiac po ruskej invázii na Ukrajinu v marci 2022 spoločnosť oznámila, že sa chce úplne stiahnuť z Ruska a predať tamojší pivovar Baltika. Spoločnosť Baltika sa považuje za najväčšieho ruského výrobca piva. V lete 2023 Carlsberg oznámil, že našiel kupca pre svoje ruské podnikanie. Krátko na to však ruský prezident Vladimír Putin podpísal dekret o znárodnení pivovarov bez vedenia a súhlasu dánskej strany. V stredu 22. novembra sa konala slávnostná akcia v unikátnom komplexe Masaryčka. Akcia bola usporiadaná pri príležitosti predstavenia novej limitovanej várky piva, ktorú uvarili skládkovia Budvaru Aleš Dvořák a Radim Šafařík z mini pivovaru Ljungberg. Na akcii bolo možné ochutnať novú limitovanú várku piva Old Gold IPA, ktorá bola distribuovaná pivovarom Budvar a Ljungberg. Pivo vyniká príjemnou plnosťou, sviežosťou, ľahkosťou, čistou chuťou a výraznou horkosťou, podporovanou chmelmi Mozaik a Loral. Pivo bolo veľmi oceňované za mimoriadnu piteľnosť. V Mongolsku otvorili prvý český pivovar, ktorého súčasťou je aj degustačná reštaurácia. Otvorenie pivovaru predstavovalo kľúčový moment v rámci rozsiahlej podnikateľskej misie, počas ktorej sa českí podnikatelia zúčastnili obchodných fór v Ulaanbaatáre a Erdenente. Tento projekt je výsledkom spolupráce medzi mongolským investičným subjektom a českou spoločnosťou Contechin Group. Celková investícia 750 000 eur zahŕňala inštaláciu moderných pivovarských technológií, ktoré dodala spoločnosť Contechin. Pivovar má kapacitu 4 nádrží o objeme 1000 litrov každá, čo umožňuje mesačnú produkciu až 6000 litrov piva. Špecializuje sa na výrobu piva plzeňského typu, ponúkajúceho v svetle pivo 11 stupňové a tmavé pivo 13 stupňové, s použitím kvalitných surovín dovezených priamo z Česka. Súčasťou pivovaru je degustačná reštaurácia Czech Crown Restaurant, ktorá sa chystá na svoje oficiálne otvorenie v januári 2024 a sľubuje hosťom poskytnúť jedinečné gastronomické zážitky. Albánsky pivovarský priemysel prejavuje záujem o české technológie na výrobu piva. Konzumácia piva v Albánsku stále získava na popularite a s rozvojom cestovného ruchu rastie záujem o nápoje lokálnych značiek. Avšak ponuka väčších miestnych pivovarov je obmedzená a tak sa malé pivovary snažia vyplniť priestor na trhu. Pre českých dodávateľov technológií a surovín na výrobu piva to predstavuje novú príležitosť, čo potvrdila nedávna návšteva majiteľov albánskych minipivovarov v Česku. Záujem bol najmä o koncept modulárnych minipivovarov od spoločnosti Berkon. Zaujímavou časťou bola návšteva výrobcu a predajcu chmelu v chmelářství družstva Žatec a Bohemia Hop, kde albánske firmy našli možnosť priamého nákupu chmelu a zabezpečenia dlhodobých dodávok za garantovanú cenu.
Albánci navrhli možnosť hromadného objednávania pre všetkých členov asociácie, čo český výrobca považoval za optimálne riešenie. Záujem bol taktiež o čapovacie technológie od firmy Lukr z Plzne, kde navštívili firemný showroom a kurz správneho čapania piva. Posledný deň delegácia navštívila výrobné haly najväčšieho výrobcu pivarských technológií v Česku, Pácovské strojírny. Program návštevy sa uzavrel prehliadkou pivovaru a sladovne Ferdinand Benešov, kde vedenie asociácie albánskych minipivovarov prejavilo záujem o kolektívny nákup miestneho sladu. Ružinovský pivar Komín predstavil pivnú novinku 14,5 stupňový nadýmený čierny ležiak s názvom Čmoudil. O pive napísal: Naudená chuť v pive vzniká použitím údeného sladu. Najčastejšie sa údi na bukovom dreve, čo pivu dodáva chuť podobnú slaninke. U nás sme to spojili s praženosťou tmavého ležiaku. Výsledkom je ideálny spoločník do chladných zimných večerov. To je na dnes všetko, na zdravie a zase o týždeň pri ďalšom dieli Pivného pulzu. A nezabudnite, čo je pre pivo dôležité, vypiť ho.